Zdravím vás, z na mojom videu na mojom kanále kryptonovej. Som veľmi rád, že ste zase prišli na môj video. V dnešnom videu to bude o pár strávach a novinkách. Poďme sa teda rovno pozrieť na market. Market kam nám sedia 266 miliard, 24 hodiny volium 51 miliard a VTC dominancia 64 miliard. 3%, čo sa týka marketu, tak ten je prevážne aspoň teda top 10 v mínusových číslach. Je to skrz toho, že Bitcoin sa trošičku prepadáva a tým pádom ťahá aj niektoré kryptomeny smerom dole. Čo sa týka najväčších výťazov dneška, tak tu máme Synthetic Network Token, AVE, Augur, Nexo, REN a tak ďalej a tak ďalej. A čo sa týka najväčších lúzrov dneška, tak tu máme Zilika, Hedra Hashgraph, SIA Coin, Verge, Nano, Ravencoin, Blockstack a tak ďalej a tak ďalej. Dobre, čo sa týka marketu, tak ten je prakticky v takom čope, fakt sa tam toho teda veľa neudialo za posledných pár dní, prakticky máme tu nadvrchnú líniu tej 9500 a spodná línia toho daného trianglu je na 9100. 50 100 tu ho drží, uvidíme, či ho teda udrží to ema ale ako som hovoril v predchádzajúcich videách, tak cena je tlačená smerom dole, nevieme sa zatiaľ teda preraziť, uvidíme, že či sa odrazíme od toho triangula alebo od tej ema a naspäť pôjdeme na hodnoty 9500 dolárov, zatiaľ sedíme na 9300 všetko záleží od viacerých vecí, čo sa teda udeje na, aj na tradičnom markete, aj na aj celkovo v kryptosvete, ako som hovoril, stále žijeme aspoň teda zatiaľ v takej dobe, že market a celkovo celkovo ekonomika investori sú takí dosť opatrný a nepokojný skrz toho, že sa očakáva nejaký veľký boom, alebo teda očakáva sa tá kríza ekonomická, ktorá by mala príza. Uvidíme, ako to zasiahne aj náš kryptomarket. Čo sa týka tradičného marketu, tak uh, tam je taký jeden alarm, alebo také red flagy s tým, že SAP 500 možno zase dumpne smerom dole. Uvidíme, že či sa to teda stane a bude pokračovať v tomto patrne, keďže nedosahuje ďalšie nové all-time high a preto sa veľa uh, kryptotraderov práve pozdraje na tento ukazov ukazovateľ z toho, že máme tam istú koreláciu, alebo teda ak vtedy, keď spadol rapídne ten SAP 500, teda celkovo kompletný tradičný market, tak zaznamenal Bitcoin tiež dám z dlhodobého hľadiska. Uvidíme, ako to bude, no zatiaľ z krátkodobého hľadiska nasledujeme aj ten tradičný market. Ale ako som hovoril, je to všetko o tých daných investoroch a o traderoch, ktorí sa pozerajú na tradičný market a aj na kryptosvety a tie kryptosvet a tá investícia je trošičku neistá. Zase, čo je takým pozitívum pre Bitcoin z dlhodobého hľadiska, sú práve takéto reporty, ktoré vznikajú až 60 investorov investuje práve do bitcoinu na long term, čiže uvidia možno niečo také ako novodobé zlato. 20 všetkých tých bitcoinov, ktoré boli vyťažené, sa nepohlo s peňaženej 5 a viac rokov, čo je vynikajúci, vynikajúci, vynikajúci ukazovateľ. Zase treba podotknúť, že veľa tých bitcoinov, čo sa týka tých 20% bitcoinov, je práve stratených, alebo ľudia nemajú prístup k tým daným peňaženkám, buď zabudli, kde vlastne uložili tie dané bitcoine, stratili private keys a tak ďalej a tak ďalej. Čiže to je taký trošičku klamlivý ukazovateľ. No čo je takým pozitívom pre tento market a prečo by možno mohol v budúcnosti bitcoin pora alebo teda rásť smerom hore, je práve tento ukazovateľ, že len 19% všetkého vyťaženého, zatiaľ všetkého vyťaženého bitcoinu putuje práve na trading a na obchod, čo je veľmi malé číslo. Fakt z tých všetkých bitcoinov, ktorí už mám taký pocit, že vyše 18 miliónov bolo vyťažených, tak je to veľmi malé percento, čo sa práve traduje. A to je veľkým pozitívom, keďže ten dopyt a záujem bude práve stúpať po bitcoine, alebo teda dúfam, že bude stúpať po bitcoine a tým pádom, čím menej bitcoinu bude na markete, tým vyššia alebo tým viac sa bude ťahať ten bitcoin smerom hore. Ostáva nám necelých 2,4 milióna na vyťaženie, čiže už sme cez 18,6 milióna bitcoinov vyťažených, čo je pozitívum. A prečo hovorím, že by to mohlo potiahnuť smerom, cenu smerom hore, sú napríklad aj takéto články, ktoré prichádzajú z rôznych krajín a teraz z Argentíny, mali sme to už aj vo Venezuele, mali sme to v Turecku, mali sme to v Číle, mali sme to vo veľa krajinách, kedy zažívajú obrovskú infláciu ich tradičná, alebo tá daná tradičná mena v tej danej krajine. Tento článok je čisto napísaný ohľadom Argentíny a pozrite sa na to local bitcoin volume, alebo na na tie stránky, ktoré ponúkajú nejaký predaj Bitcoinu alebo kúpu Bitcoinu, tak pozerajte sa na ich volium, ako to ráste práve v takýchto časoch, keď tá daná venezuelská mena zažíva, pardon, argentinská mena zažíva krízu, čiže to sú všetko pozitívne veci, veľa ľudí vie o tých daných kryptomenách a o Bitcoine a aj o tom, ako si to udržuje hodnotu, respektíve pri takýchto veciach si to udržuje hodnotu o veľa väčšiu a lepšiu, než tradičné meny, alebo teda fiat meny a preto tak, práve takýto ukazovateľ v spojení práve s týmto ukazovateľom, že je málo bitcoinov tradovaných, čo sú všetky bitcoiny vymajnované a je ich málo fakt v ponuke, tak práve kvôli tomu môže narásť cena. A to prečo? Lebo bude veľký záujem o ten daný bitcoin alebo o kúpu bitcoinu a bude príliš malá ponuka. Ako sa tá ponuka zvýši je, že sa začne zdvíhať tá daná suma bitcoinu. Čiže napríklad ja keď mám nejaký bitcoin alebo mám jeden bitcoin a ho proste nechcem predať pod 10 000 dolárov a je nejaký človek ktorý chce si kúpiť ten jeden bitcoin a je ochotný zaň ho zaplatiť oveľa viac, tak mi napríklad môže dať ponuku na 12 tisíc dolárov, na 13, na 14, na 15, bude dvíhať tú danú ponuku, bude zadávať ordre, že za toľko a za toľko kúpim bitcoin, za toľko chcem kúpiť bitcoin, za toľko chcem kúpiť bitcoin a to bude ťahať smerom hore tú danú cenu. Ako sa to potom ustáli je, že niektorí investori si povedia, hej, dobre, tak toto je veľmi vynikajúca vec pre mňa, aby som to už pri tejto danej sume predal, skrz toho, že budem strašne v pluse a som ochotný predať čas svojho bitcoinu niekomu, aby ho teda aj on mal. Čiže takto bude narastať. Ten, tá daná suma, čiže to je také očakávanie toho daného marketu. Čiže že to sú pozitívne veci do budúcna. Jasné, že sa to neudeje za 1, 2, 3, 4 dní, mm, zo pár mesiacov. Možno to bude v priebehu zo pár mesiacov, rokov. Uvidíme, ako to, ako to všetko dopadne. No mám taký pocit, alebo teda aspoň podľa mňa, že Bitcoin na tejto sume je veľmi, veľmi nedocenený, aspoň to, čo nám ponúka, respektíve všetky kryptomeny, čo nám ponúkajú a aké dvere do budúcna nám oni otvárajú. Hey, rôzne projekty nie len Bitcoin. Čiže to sú všetko pozitívne veci, čo sa týka kryptomien. Dobre. Jedna z najväčších správ, ktorá prišla práve dnes, ktorú rozberajú kompletne všetci na Reddite a na Twitteri. Veľa ľudí si to nedočítalo, veľa ľudí si to neprečítalo a už vzniká panika, že proste Bitcoin peňaženky vedia byť hacknuté. Predávajte svoj Bitcoin. Tí ľudia, čo nemajú radi kryptomeny, tak sa práve týchto vecí chytajú a neinformujú o tom správne. Bitcoin peňaženka bola prelomená a hacker, hacker dokázal odsudziť Jeden Bitcoin. Čo sa prakticky stalo, je, že bitcoin developer John. Cantrell e, sa dostal k tomu, aby prelomil, alebo teda prelomil Bitcoin peňaženku a tým pádom si mohol zabezpečiť jeden Bitcoin. Bolo to vďaka jednému challenge, ktorý vznikol práve na Twitteri. E, tu na je ten dotyčný týpek, ktorý informoval práve touto vecou, že privátne kľúče e, k jednému Bitcoinu sedia na práve tejto peňaženke, e, ktorú, bol, ktorá be, bola vygerovaná vďaka 12 miestnému Memory Seedu, čiže to sú tých 12 slov, ktoré e, si vytvárate, keď alebo sú vám vytvorené, keď si vytvoríte svoju vlastnú peňaženku, tie slova pri niektorých peňaženkách si viete aj nahradiť alebo vytvoriť vy sami, čož je veľmi pozitívna vec. Uh, tie peňaženky, ktoré ponúkajú túto možnosť, že vytvoriť si samé uh, ten um, Mnemonic uh, Seed Phrase, uh, tak je len pozitívna vec, ak takúto peňaženku máte a niektoré peňaženky ponúkajú 24 slov. Čím viac slov tým ťažšie prelomiteľná je tá daná ochrana. Čo sa prakticky stalo je, že on po dobu zo pár dní alebo zo pár e, týždňov e, vydával slova. Dával postupne slova, dával rôzne hádanky k tomu, aby ste prišli na to dané slovo, ktoré je pre tú danú peňaženku a takto boli odhalená alebo bola prelomená ochrana e, tej danej ochrana. Nebola prelomená, bolo zistený tých ďalších zvyšných, e, tie ďalšie zvyšné slova. Tu nás si môžete prečítať, ako to všetko začalo. E, plus, tu na je vynikajúci, vynikajúci tento dokument celý John Cantrell, on prakticky čo prelomil tú danú peňaženku, tak napísal o tom médiový post. Trvalo to niekoľko hodín, trvalo mu to 30 hodín a to vďaka tomu, že vedel 8 z tých 12 slov. Čiže mu trvalo 30 hodín, kým prelomil 4 memonik, Memonic Seed Phase. Čiže 4 slová mu trebalo alebo trvalo 30 hodín vygenerovať a to vďaka tomu, že naprogramoval jeden program, skôr z toho, že on by to sám určite takto tak nezvládol, čiže bol, naprogramoval program, ktorý mu to dokázal spracovať, tie dané informácie a zabralo mu to zhruba nejakých 1,1 trilióna možností, ktoré mu prebehol počítač. Trvalo to 30 je Úplne, úplne šialenstvo. A tu na je vynikajúca vec. Neviem, či to zradil aj tu na. Dobre, e, nájdem vám to tu na. E, potom dal, alebo teda on postol e, toto na Twitter s tým, že zanechal tam aj odkaz, že ako k tomu prakticky došiel. Ja to tiež jasné, že nechám v diskripcii. Pozrite si to, nie je to jednoduchá vec, nie každý to dokáže a zatiaľ to nedokáže žiadny počítač takto vytvoriť sám, čo sa e, rieši o tých e, nových počítačoch alebo teda kvantových počítačoch, ktoré môžu prejsť. Myslím si, že aj ochrana, čo sa týka Bitcoinu, bude napredovať. A vynikajúcou vecou je, že niekto sa ho spýtal potom na Twitteri takúto otázku, že podľa toho zostavenia, podľa toho programu, ktorý on zostavil a všetky veci, ako si on ponastavoval, ktoré nájdete tam v tom mediovom pouste, tak sa ho niekto spýtal, že ako dlho by trvalo, keby ste nemali žiadne slova. Keby ste chceli len konkrétnu peňaženku prelomiť, alebo teda získať tie memory phases, kde potom by ste ich zobrali a prakticky vyklejmovali si tú danú peňaženku a potom získali tým pádom aj, vaš, aj tie dané privátne kľúče k tej danej peňaženke, ak by ste ju restorovali, alebo teda ak by ste ju obnovili na novom zariadení, napríklad sa to dá spraviť cez Exodus, tak by to trvalo, alebo teda on napísal, že Zhruba by to trvalo, keby nevedel žiadne slovo vygenerovať 12 týchto slov. Ak by to bolo len 12, podotýkam, že môžete mať peňaženku, kde je až 24. Niekde sú aj 16, mám taký pocit. Čiže by to trvalo zhruba toľko dní, čo je úplne, úplné šialenstvo, koľko dní by to trvalo. Proste zatiaľ je Bitcoin peňaženka, tou najbezpečnejšou vecou, ktorú môžete mať. Teda bitcoin peňaženka, od ktorej vlastníte privátne kľúče, ktorú ste si vytvorili, ktorú nemá žiadna burza. Toto sú brutálne, brutálne pozitívne správy. A tu je ďalšia, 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 ďalšia ukážka toho, aké bezpečné je to mať svoje vlastné peniaze uložené pre seba, alebo teda mať ich pod vlastnou kontrolou a že to nie je len také, keď sú tie články ohľadom tých kvantových počítačov, ktoré sú brutálne, brutálne, alebo teda ktoré budú brutálne efektívnejšie než tie naše obyčajné kompy, ktoré teraz používame. No stále je to ešte totálne v plenkách. A čo sa týka tých kvantových počítačov, a ja som sa k tomu vyjadroval neskutočne krát, bude to veľmi drahá záležitosť mať takýto kvantový počítač. Ja si myslím, že taký ja a možno moje deti sa toho nedožijú, aby to bola bežná, obyčajná vec v každej jednej domácnosti, také, tak ako je teraz PC. Ďalej, ako som hovoril, bude to obrovská, drahá záležitosť to vlastniť a určite tí, čo si to už zakúpia, budú to podľa mňa univerzity, budú to rôzne, rôzne centra, ktoré sa budú špecializovať na nejaký ten výskum ohľadom možno neviem, nejakých galaxií a výpočtov a takéto šialenstva okolo toho. Ale určite si nemyslím, že budú spotrebovať tú danú energiu a tú danú vypočtovú techniku na to, aby prelomili nejakú jednu, dvo, dva bitcoinové peňažinky. Čiže... Ohľadom bezpečnosti sa nemáme zatiaľ čoho báť, čo sa týka Bitcoin peňaženia. Dobre, poďme teda na ďalšie a iné veci. Fakt, že odporúčam vám prečítať si tieto články, sú to veľmi zaujímavé veci, ak sa dostanete do kryptomien a do takýchto záležitostí, ktoré sú mimo takých správ, ceny, obchodu a tak ďalej a tak ďalej. Sú to veľmi, veľmi zaujímavé veci. Dobre, čo sa týka jedného projektu, ktorý totálne, brutálne pampol práve dnes prakticky zažil skoro double up, mám taký pocit, že zažil uh, kom, uh, alebo teda compound token 200 alebo teda 180% náraz práve dnes a bolo to vďaka tomu, že boli zalistovaní na Coinbase. Ja som bol strašne prekvapený, keď som videl práve túto správu skrz toho, že Coinbase málo kedy dá nejaký token takto na rýchlo niekam alebo teda na svoju stránku. Po väčšine dajú takýto list, ktoré koiny chceme zalistovať a práve tento coin nebol medzi nimi skrz toho, že prišiel na svet, alebo teda bol spustený ešte len pred zo pár dňami z toho, že spustili svoj DeFi a tí ľudia, čo stejkujú práve na ich stránke, tak dostávajú ako odmenu práve ten Compound token, čiže bol som veľmi prekvapený, že zaradili takýto token, ale obrovský, obrovský náraz. DeFi rastie a bude rásta ale viac a viac, čož je len a len dobrá vec. Čo sa týka DeFi, má kopec priestoru na to, aby rástol a zdokonaloval sa, stále je to v plienkach, no stále máme priestor na to, aby sme investovali stále, je to ešte všetko v plienkach. Čo sa týka DeFi, čo sa týka Bitcoinu a iných projektov, čo je len a len dobrá vec pre nás.